poviem, že 10% z tých, ktorí doteraz som mal možnosť im tlmočiť a s nimi sa stretávať, boli občanmi Sýrskej arabskej republiky. Je strašne veľa medzi nimi, aj teraz ja spomínal v minulej relácii, bol som prekladať a on mi povie, že on je tento zo Sýrie. Ja mu hovorím, ale že kde bývaš v Sýrii? On že v Damašku. A že a kde v Damašku? Že pri nejakej mešite. Tak ja mu hovorím, vieš čo, ja som tiež zo Sýrie a bývam priamo v Damašku, takže skús mi povedať, že ozaj skadiaľ si. Takže väčšinou ako sú z Iraku a veľa, čo som stretol, tu sú Kurdi zo severnej časti Sýrii, ktorí neutekajú pred Sýrčanmi, bohužiaľ, ale pred bombardovaním Turkov. Áno. Veľa sa tu v tejto našej slovenskej debate o utečeneckej kríze spomína bezpečnostný faktor. Sú to ľudia, ktorých by sme sa mali báť, s ktorými ste sa stretli? Ja poviem otvorene, stačí pozerať na tých ľudí, keď ako pozeráme v televízii. Opakujem, tu sú mladí, zdatní ľudia, tu majú také oblečenie, možno ani my, nie sme schopní ako tento zabezpečiť pre seba takéto oblečenie. Majú také smartfóny, ktoré neviem, či sa akože dováža vôbec takýchto smartfónov tento na Slovensku. A dokonca minulý sme sa smiali, že bola jedna pani tak vymalovaná, že asi ťažko, že tá pani je nejaký mesiac, akože je na cestách. Takže preto by som akože povedal jednu základnú vec, že neklamme samu seba a teraz, že začala nejaká migrácia. Tu sú tábory, ktoré sú pripravené a boli pripravené v Turecku, v Libanone a v Jordánsku a teraz pustíme ich. A teraz v podstate sme ich pustili a idú v podstate smerom do Európy. Ešte jedna vec. Vy ste kresťan, ale dokáže sa moslim integrovať do slovenskej spoločnosti z vášho pohľadu? Viete, v islame sú ako také dva základné, ako by som povedal, piliere. Sunniti a šíti. Ešte z tej časy tých šítov je Alawijín, ktorý ako je veľká väčšina ich je v Sýrii a v Iraku. Môže tá šítka, ale tie Alawijín možno, že oni majú, ako by som povedal, že tú takú integračný prvok alebo ten pokrokový prvok v sebe, ako možno by sa akože uvažovalo, že by možno, ako mohli, ale silne by som pochyboval ako o tých islamistov, ktorí sa dostávajú sem do tých európskych krajín, že by oni teraz akože zrazu konvertovali a zrazu sa dostali konvertovali na iné náboženstvo. Jedna základná vec, ktorá ako by som povedal, ako odhliadneme od toho, že v podstate ako my môžeme preverovať, či ten je kresťan, či ten je moslim, či je ten z Iraku alebo z nejakej inej krajiny. Lebo ako všetko sa zneužívalo teraz prostredníctvom tej vojny, ktorá je v pár krajín, ako v arabskom svete. A tá migrácia je od Mali, Uganda, Somálsko, Pakistán, Afganistán a tak ďalej, a tak ďalej. Rozpráva sa, že my vieme a preveriť tých ľudí. Ale je to asi trošku, každý by klamal sám sebe. My môžeme preveriť človeka, ktorý doteraz nespáchal nejaký trestný čin. Môžeme to preveriť cez CIA, cez kadejakých tých bezpečných štruktúr. Ale človek, ktorý ešte nespáchal žiadny trestný čin, my nemôžeme ho preveriť. My nevieme ani kto to je, ani čo to je. Ale už bude neskoro, keď už spácha ten trestný čin, hej, a už potom budeme lamentovať nad tým, koho sme my sem pustili do Európy. Ďakujem pekne. Lekár žijúci na Slovensku, Sýrčan pôvodom, Ihsan Al-Khoury bol hosťom o 5 minút 12. Ďakujem a ešte pekný deň do Banskej Bystrice.